Homo się wyjebać z kolei. Jesteśmy Swag Brother. Čaute. A toto je naše asi prvé pofidrené pojebané video random. Áno, je to naše prvé random vlogis. Ideme po ulici. A Maťko pred chvíľou chytil taký rage. No, proste boli sme v stánku a chceli sme jednu milú tú dobožku prostú. 3 hubičky, také žuvačky. A čo ešte tie 3 také cukrové kornutky, to určite všetci poznáte. Cukor. Ten hroznový cukor. A Maťo sa tam asi pol hodinu s predavačkou hádal. Tento tunák sa s ňou hádal, že to stojí €30 a pritom to stálo potom €60. A my sme jej to museli vrácať, ale ten debilko jej to nechcel vrátiť, tak sme si to zobrali a utekli sme ako jebnutí, lebo ten debil sa s ňou musel hádať, že to je €30. Ale to je kráva, proste. Takže Vidno, prečo sa... tunák máte rage quit toho, ako sme išli z toho stánku, ja som to natáčal. Robil si teda vlastne srandu, ale ja som sa na to smial ako kôň. No, však teraz uvidíte sami, takže tu máte krátku ukážku. Koľko ma môže okrádať? Piče! Vyjebaný! Kurva, nemám. Nejako chodí do byť vyjebaný. Co sa tam celý vždyť? Kokot vyjebaný starý! Cigán na bicykli vyjebaný! Cibulu doma nemáme! Ach jaj, do piče! Ja sa môžem na to vyjebať! Tá kurva mi nekúpila cibulu! Tá kurva vyjebana mi nekúpila cibulu! A čo si kúpila? Proste vyjebanú kozmetiku! A ty čo? Ja by si nekúpila ani tvoj. Piča vyjebaná. Ježiši Kriste. Celé Slovensko môže moje bať! Vyjebaný Gandalf! Celé Slovensko ma bude okrádať. Cigánska háve, čo sa tam vyjebaná. Moja byť deti kľúčne. Starý Gandalfský paličiak vyjebaný. No pán do piče! Kurva!